Čaute, takže prišiel ten deň a idem si vyskúšať prvú jazdu na novom bicykli. Asi mesiac dozadu som si kúpil Canyon Lux World Cup CFR Team. Je to bicykel, ktorý vyhral majstrovstvá sveta v maratóne. Sa mi zdá, že jazdica volá Samuel Gaze, ale nie som si istý. Vygooglite si. Ešte som si nekúpil všetky komponenty, ale počasie v Bratislave je výborné. Vlastne tento víkend bola kalamita. No a teraz prišla tlaková výš a je tu vlastne všade krásne na Slovensku, ale zima. To znamená, že nemalo by hroziť nejaké blato a zároveň sa bude príjemne jazdiť, lebo predsa len to slniečko robí veľa. Keďže komponenty ešte nemám, ako napríklad pedále, tak som si namotoval flety z mojho hardtailu. Myslím, že to je dobré, aspoň sa trochu zžijem s bicyklom predtým, ako sa na ňoho ukotvím pevnými pedálmi, keďže také pedále budú pre mňa vlastne úplnou novinkou na horskom bicykli. Na cestnom tak pol roka ich už používam, takže som vážne ešte nezžitý s takouto technológiou. Slnko a mraz vytvára celkom dobrú ľadovú škrupinu, tak aspoň otestujem takú základnú ovládateľnosť. No vypadá to tak, že to počasie som úplne ideálne neodhadol a tento ľad všade je dosť nebezpečný. Každopádne sa to pokúsim nejak zvládnuť. Mám v pláne otestovať bike v rôznych podmienkách a ja by som si vedel vyladiť vidlicu a tlmič, tiež aby som videl, ako sa bike správa. Prvé dojmy sú také väčšinou najpresnejšie, potom už človek začne prehľadať nejaké veci, takže plán je začať takým flow trailom. Dúfam, že tam nebude ľad, ináč z toho nebude veľa. No, vyzerá to zle. Ideme tu vrchnú pasáž. No toto nemá zmysel testovať tu. Musím povedať, že bicykel má výbornú takú drobnú ovládateľnosť. Neviem, ako by som to nazval. Ani tam sa nedá, ani tam sa nedá. Nič nedá sa. Je to ľad čistý všade. S týmto ľadom je celkom problém. Skoro niekde, kde som sa dnes nedá ísť. Takže idem len tak, kde ma nos vedie. A respektíve, kde vidím, že sa dá prejsť. No. V tých technickejších pasážiach je teda bicykel celkom obratný, musím povedať. Napriek tomu cítim tu to, že to hlavový uhol je trochu strmší, ako som zvyknutý. Ešte nemám úplne názor na to, že či to je lepšie, horšie. Vidla by mala určite byť jemnejšia, no. Musím si trošku asi sfúknuť vidlu, dať si ju trochu jemnejšie, lebo nie je tam taký strašný rozdiel medzi tým, keď mám vidlu vypnutú a keď ju mám zapnutú. Takže cítim to, ale je to úplne minimum. Hlavne by to malo riadne, malo by to tie ruky šetriť poriadne, keď ide človek dole kopcom. No tu som našiel nejaké pasáže bez ľadu a snehu. Sú to aj také detské klopky. Idem to na tom vyskúšať, že ako sa to ovláda. Every time, every night, you and I on a roll. Switch it up, switch it up, switch it up, wherever go.
Ovládateľnosť je výborná v takých malých klopkách, také strednej rýchlosti by som povedal. Je to perfektné. Dnes sa mi asi nepodarí otestovať veľkú rýchlosť. To asi až na jar bude. Druhý test. Dnes sme odtestujeme taký základ. Tá vidlo sa mi zatiaľ celkom páči nakoniec. Som zistil, že v takej väčšej rýchlosti trošku, keď naveriem, tak už pekne plní účel a viem perfektne aj šlapať cez rôzne terény. To pri tom HTčku sa vôbec nedalo. V podstate na každom koreni som musel prestať šlapať. Toto ten full teda umožňuje ísť asi tak konštantnejšie aj cez takéto rôzne technickejšie pasáže. Pri šlapaní musím povedať, že tiež cítim taký rozdiel. Som tak viac na riaditkách naklonený. Je to taký pocit viac podobnejší možno cestiaku, čo sa týka sedenia, lebo ten úchyl je samozrejme veľký. Riaditka sú dostatočne veľké. Možno by mám pocit, že sú asi rovnaké, neviem, či náhodou nie ešte väčšie ako na tom trailovom bicykli, čo mám, takže myslím si, že to bude v pohodičke. Výborné, no je to taký hravý bicykel. Teraz som skúsil taký maličký skok a dosť to splnilo ten zadok, takže myslím si, že to bude veľmi dobrý bicykel toto. Do týchto základov je to perfektne ovládateľné. Myslím, že by som ešte zvládol hlbšie položené to hlavové riadenie. Nech tam je ešte trošku menší uhol. A celkový dojem je výborný. Na toto si úplne ľahko zvyknem. Je to určite výrazné zlepšenie oproti tomu hardtailu. Hlavne teda také pocitové. Aj som rád, že som našiel nakoniec celkom dobrý trail bez ľadu. Je to aj bez blata, ako som hovoril, takže úplne zle som to neodhadol, ale vystrašil som sa tým ľadom na začiatku, no. Sedlo ku bicyklu dávajú takú tvrdšiu. Keď som šiel po mačacích hlavách, ktoré vlastne vedú na začiatku smerom na Kamzík, čo je taká časť, ktorú som nenatočil, tak musím povedať, že ma trochu zadok bolel. No to už je úplná jar. Sice je tak 0 stupňov, ale ten pocit. Skúšam v kopci uzamykať vidlu a je to cítiť hlavne takto, keď idem v stojke, tak to tlačenie do pedálov je porovnateľné s hardtailom. Takže ja som spokojný. Akože videl som aj to video od Imra na MT Biker, že tam nie je taký rozdiel, keď si to uzamykal a neuzamykal. To už neviem. Ale ja som pocitoval taký dojem mal, že to bolo lepšie. Tu je taká pekná rozhľadňa. Lebo v Bratislave, keďže všade je les, tak keď chce človek nejaký výhrad, tak sa musí dostať nad stromy. To nechýba veľa. Človek sa takto môže zapozerať. Čiže skúsim teraz odomknúť vidlo, šlapem si a ide to dobre. Skúsim zamknúť a to isté. Skúsime v stojke odomknúť. Zamkneme. V stojke to cítim viac teda. Musím povedať, že aj takto do kopcov tá geometria je cítiť ten rozdiel, že hlavne keď stojím, že viem tak lepšie, v také lepšej pozícii do toho búšiť a kolesa mi tak neprešmikuje. A skoro vôbec teraz, aj keď to bude aj tým primrznutým povrchom, ale napriek tomu bola ten pocit z toho šlapania takto do takého strmého kopca bol teda lepší teraz, hlavne teda v stojke.
Na videu to asi nevidieť. Jedine, ak som v tejto chvíli niečo rozprával a už si nepamätám, že čo. Ale tu sa mi presne vybila baterka a zistil som to až dole. Takže momentálne ma to donútilo sa vrátiť a prejsť si tento trail znovu. Čo vôbec mi nepríde ako zlý nápad teraz, pretože aj tak je ťažké nájsť nejaké dobré pasáže. A toto je presne taká XT-čková pekná trať. Takže. Zaletia sedlovka, takže nedá sa mi robiť takú obratnosť, taktiež ani skoky. Myslím, že keď bude tam teleskopická sedlovka, tak to bude paráda. Nejaké zhrnutie. Bicykel je celkovo výborný. Výborná je ovládateľnosť. Perfektne sa mi jazdilo v klopkách, aj v takých menších klopkách. Vo väčších je to samozrejme jedno. Nedalo sa mi dobre chodiť cez skoky, hlavne kvôli statickej sedlovke. Tu si upgradenem a myslím si, že potom to bude výborné. Trochu ma boleli ruky. Myslím, že tá predná vidla si zaslúži ešte trošku ponastavovať, ale sedlovku si určite upgradenem. Tam som objavil, že pri tých zjazdoch je to veľmi obmedzujúce a čudujem sa ľuďom, ktorí sú ešte akože zástancovia takejto statickej sedlovky. Myslím, že tam sa dá nabrať veľa sekúnd práve pri tých zjazdoch, len keď máte tú voľnosť a môžete ten bicykel mať viac pod kontrolou. Čo sa týka plášťov, tak oni tam dali nejaké také pretekárske. Povedať, že celkom dobre držali, chodil som aj po takých trailoch, ktoré mali vonkajšie klopenie a držalo to dobre. Nemal som žiadne problémy, samozrejme na rade to šmíkalo, ale to sa asi dá čakať. Tie plášte v tom mojom červenom kanione Hartely, kde som vyšiel aj na Sitno, kde bolo samý sneh a ľad, tak tam mi to šmíkalo menej a tie plášte boli výrazne lepšie, ale to už sa potom dá zvoliť aj špeciálne na pretek, keď tak. Ovládateľnosť
perfektná, nemal som problém v žiadnej pasáži. Dokonca niekde sa mi podarilo ísť aj relatívne rýchlo. Mal som dobrý pocit z toho bicykla, jedine z tej sedlovky. Uvidím, aká zmena bude v jazdení, keď zmením flat pedále, pretože predsa len je tam nejaký strach z toho pádu, podľa mňa väčší, lebo nedá sa len tak zoskočiť z toho bicykla. Aspoň mám taký pocit. Uvidím teda, zatiaľ nemám s čím porovnávať veľmi. Ešte by som mal spomenúť do kopcov, ako sa mi jazdilo, takže tam to bolo veľmi dobré. Super je, že sa dá na riaditkách uzamykať to tlmenie. Dá sa vďaka tomu pravdepodobne v tých strmších výjazdoch oveľa lepšie šlapať a búšiť do tých pedálov a tým pádom rýchlejšie to vybehnúť. A taktiež sa dá aj nastaviť trochu. Ja si myslím, že budem si môcť vďaka tomu nastaviť benevolentnejšie to tlmenie, keďže mám ten luxus, že si to môžem vypínať, zapínať, tak práve pri tých zjazdoch si to budem zapínať a nastavím si to trochu voľnejšie, nech mi to lepšie tlmi. Ale celkovo sa mi jazdilo super, aj po tých takých trailoch, kde bolo veľa koreňov, tak sa takto dobre zaberalo. Takže celkovo si myslím, že ak sa vytrenujem aspoň na takú istú úroveň ako minulý rok, čo teda dúfam, že mi podarí ešte zlepšiť, tak ak by len vďaka bicyklu som mal sa posunúť o nejakú 1-2 priečky v tom maratónovom celkovom poradí. To je taký môj papierový odhad. No a to je asi všetko. Ja som dosť hladný teraz, takže idem domov sa najesť a ešte idem posledným trailom, na ktorom dúfam, že nebude sneh a budete si ho môcť so mnou užiť. Hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return to the Mac to kick his back though. Corvette and cash, I never let go. She saw the stone, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold. Versace trunks, I hit my backstroke. Knock on the door, she at the back row. All I really take is a little taste. Island girl, blue eyes with a little bass. Here for the thrill, I don't need a chaser. Wanna vibe and a getaway. Shimmy, shimmy, y'all got a semi-four way. Don't step out the line like this a probate. You hit the line and try to locate. This for the time, got time for no day. One, too many, I'm going. Two, too crazy and I got bad ones and they ready. Four, a good time, so now it's in the week we left the ass. Can't remember anything, but I know we got lit. Díky, že si to sledoval sem, daj like, odber, okomentuj, opýtaj sa čokoľvek, čo som zabudol povedať o bicykli. Vidíme sa o týždeň, čau. Running at the Visa, really talking to a real life Mona Lisa. Jesus piece is hanging off the fleece. So much going on, it's hard to focus on the features. I got one, too many, I'm going. Two, too crazy, and I got